Vítajte ešte raz medzi nami. Ďakujem. Veľmi sme poctení, že ste prišli. To je neuveriteľné. A ja som trošičku ešte zadýchaný, lebo... Ako nie je to, že dvojnička, hej, prepáčte. Ako nie, ja som nie, úplne, nie. Že to, nie, to je... Bol som blízko, je to ona. Že môžem? Je. Vy nechodívate bežne do takýchto programov. Sme naozaj poctení a asi právom, lebo v prvom takomto zábavnom vy ste. Áno, a ďakujem za pozvanie. Ja som tu veľmi rada. Mám rada túto reláciu, bavím sa na nej aj so svojimi dcérami. A dokonca som teraz spomínala pred chvíľočkou pánovi riaditeľovi, že keď som bola v zahraničí na štúdiu niekoľko mesiacov, tak sme pozerávali každý večer Inkognito zo záznamu, lebo to nám pripomínalo Slovensko a tým sme si približovali našu krajinu. Takže napríklad vy nás, aj týmto. Vy naozaj nás aj poznáte? No, samozrejme. Aj po mene? Tak samozrejme. Vy viete, ako sa volám? No jasné. Mm-hmm. Nehovorte bilo. Ste na obrazovke dlhšie ako ja, takže samozrejme. Ja keď som chcel byť malý, tak som mal tri sny, že čím chcem byť. Chcel byť malý? Čo? Ty si asi malý nebol. Ty si sa už veľký narodil, hej? Keď som bol malý. On je z vás úplne vedľa. Keď som bol. Ale aj my, to je pohode. On keď chcel byť malý, to si povedal. Nie, tak som prehodil slovička, no bože, ty tiež... Keď som bol malý, tak som chcel byť. Ty už si nevyžehlíš. Keď dám správny slovosled, ale vy mi budete určite rozumieť. Keď som bol malý, no, tak som chcel byť pilot, potom smetiar a prezident. Aha. A čím ste chceli byť vy? Pamätám si, že som chcela byť maliarkou keramiky, chcela som byť stavebnou inžinierkou a potom psychologičkou. Prezidentka tam určite nefigurovala. A ja, pozor, neviem, že teda, či vám naženiem strach, ja ešte stále dúfam. To je výborné. Môj čas je limitovaný v tej funkcii, takže tá príležitosť určite nastane. No, isté je, že vy tam pravdepodobne vydržíte trošku dlhšie ako 5 rokov. Z toho mne vychádza, že smetiar ešte môžem byť. Ale ja by som, viete čo, celkom bral, že byť smetiarom u vás v prezidentskom paláci. Môže byť zaujímavé, my separujeme. Chcel som byť hovorca, ale Maťo, dobre, tak predbehol ma. Áno, ale... tak, hej. Smetiara máte už? Myslím, že to zabezpečuje mesto, ale v každom prípade separujeme odpad, lebo je to jedna z dôležitých agent, ktorej sa chceme venovať, životné prostredie. Takže zrovna asi tento job vám ponúknuť nevieme, lebo teda to nemáme v režii. Dobre, tak potom už len ten prezident mi ostal. Ja myslím, že sa to určite skôr či neskôr uvoľní. Čo treba urobiť preto, aby sa človek stal prezidentom? A ako to prišlo vo vašom prípade? Kedy prišiel ten zrod, že skúsim to? S tým nápadom prišli kolegovia. Nebolo to nápad z mojej hlavy. Dobrý nápad inak to bol. Mne sa to najskôr zdal ako veľmi vtipný nápad. To bolo prvá vlna, bola, že dobre sme sa pobavili, teda najmä ja. No a potom som sa vzhľadom na udalosti, ktoré sa v krajine diali, tým začala zaoberať, pretože som mala pocit, že téma spravodlivosti je dôležitou témou a venovala som sa jej profesii nedlho. A musím povedať, že to bolo najzložitejšie a najnáročnejšie rozhodovanie v mojom živote, lebo som vedela, že to zasiahne nielen profesijnú oblasť, ale aj súkromnú oblasť. V jednej chvíli som sa rozhodla aj vzhľadom na to, že mám deti, ktoré chcem, aby žili v tejto krajine aj naďalej a neodchádzali, urobiť ponuku, takto som to nazvala. A je to dôležité pre mňa, že som to vnímala ako ponuku, lebo súčasťou toho bola sloboda od výsledku. A to ma robilo slobodnou, možno autentickejšou a neviem, čo všetko s tým bolo spojené, pretože bolo na ľuďoch, ako si vyberú. V každom prípade pre mňa to mohlo dopadnúť buď dobre, alebo dobre. Dopadlo to výborne aj pre nás. Večer vy ešte máte tak čas na tie svoje koníčky, na to maľovanie keramiky, alebo ja neviem, na niečo iné, alebo je to stále iba práca. Je to veľmi veľa práce. Váže, je to veľmi veľa práce a keď nie práca, tak občas nejaká kompenzácia, pobyt v prírode vonku, alebo niečo, čo naopak tú myseľ vypne, než zapne. Som to tak prehodnotil, už nechcem byť prezident. Ja chápem. Robte to ďalej aj vy, lebo my sa z toho veľmi teším, lebo my takisto, ako vám sme odovzdali hlasy vo voľbách, tak sme vám zároveň aj veľkú dôveru odovzdali a veríme tomu. A potom, čo tu teraz Maroš narozprával, čo sa bude diať dnes v prezidentskom paláci? Myslím, že budem mať lepšiu náladu, pretože som sa naozaj veľmi bavila, takže iba toto. A toto je veľmi dôležité, lebo my sme taký program, kedy to je naozaj, ja jasné. Viem, že to neberiete až tak veľmi osobne, že to je naozaj veľmi s nadhľadom. My vám tej torty kúsok teda potom dáme, keď budete chcieť, aby mali šancu. Chcete niečo?
Ja by som chcel poďakovať, že ste teda nás poctili touto návštevou. A som veľmi rád, že ste vy prezidentko, lebo pred voľbami sem tam, ja som sa vyjadril niekde v parlamente, som niečo povedal, tak mi niektorí ľudia písali, že by som mohol kandidovať za prezidenta. Ja som veľmi rád, že ste to zobrali vy, lebo ja fakt by som toto nezvládal. Ja sa priznám, vám držím palce a som rád, že ste tam vy a som na to strašne na vás pyšný. Ja som veľmi rád takisto, ja by som nebol rád, keby si to bol. Ešte chcem povedať, naživo ste ešte krajšie, ako v televízii. Pôvabná, veľmi nádherná, nesmierne pôvabná dáma, naozaj. Úžasné. Ďakujem vám pekne. Je pravda, že keď vyhral Zelenský na Ukrajine ako komik, tak ja som chvíľku uvažoval, že či, ale potom keď som videl, že vy kandidujete, si hovorím, nie, to nie. No, samozrejme, je jasné, kto má byť prezidentom. Mne osobne sa prvýkrát stalo, kedy som bol naozaj pyšný na reprezentanta našej krajiny, aj za dámy, za ženy slovenské. Keď stojíte pri tých zahraničných politikoch, tak sa to veľmi dobre pozrie, lebo hovorím, toto je naša, s prepačením, toto je naša Zuzka. Toto je. Pani prezidentka, ďakujeme veľmi pekne ešte raz, že ste prišli. Je to naozaj veľmi pocta, krásna pre nás a verím, že takáto chytička od nás. Všetko dobre, ďakujeme veľmi pekne. Dámy a páni, prezidentka Slovenskej republiky, pani Zuzana Čaputová. A toto bolo dnešné naše trojste inkognito. A keďže ja som tak trošku naznačil, že tá torta nie je iba na okrasu, ja by som vám ju najradšej venoval celú, ale nebolo by to gustiózne, tak možno je jedla. Oh, tak ponúknite aj v prezidentskom paláci. Ďakujem pekne. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem. Toto bolo dnešné trojste jubilejné vydanie Inkognita. Sme naozaj veľmi radi, že ste boli s nami. Verím, že sa vám páčilo a verím, že aj pri tých ďalších, negarantujem, že ich bude toľko, ale že bude ďalšie, to áno, budete s nami. Pekný večer.